vítam vás pri tomto videi, kde vám ukážem, ako som si vytvoril to moje intro a je to so mnou Bucket. Čau. Dobre, a on bude mať studený mikrák, lebo má tam menší hluk. Ale teda, ako som vydal to intro, tak traja sa mi zdá, alebo dvaja ste chceli, aby som nám natočil, ako to vyrobiť. Takže, za prvé budete potrebovať Cinema 4D Studio. Ja dám do popisku video od jedného týpka, teda ak tu nájdem, že on tam ukazuje, ako vyrobiť, teda ako to stiahnuť. Neinštaluje sa to, len to proste spustíte, tam dáte, že ulicu, to teda som dal, že a tak všeličo, ale teraz sa pustíme do toho samotného vytvárania toho videa. Takže v tejto, kebyže, neviem ako to nazvať, tak poviem, v tomto okienku sa vlastne pohybujete týmito tlačítkami. Týmto koleskom, keď na to kliknete, tak si môžete otáčať a týmto hýbať. Toto netuším na čo je, takže tak. Potom koleskom sa takto približujete. No, takže mohli by sme teraz začať. Skúsime urobiť niečo také podobné, ako mám ja. Takže dáme toto, graf, text. A tu si napíšeme, ako sa to bude volať. Tak dáme napríklad tutoriál. Tak. A vyjde nám názov tutoriál. Tak. Zatiaľ je to nič moc. Ďalej toto dáme na 75. A dáme nejaké peknejšie písmo, takže dáme front. Vybereme napríklad toto. Tak. A takto nám bude vyzerať to písmo. Ďalej, ak ste dobre kúkali, čo asi nebude veľmi možné, tak ja tutok mám také kebyže také hrboly, alebo ako to nazvem. To sa dá jednoducho spraviť. Dáte, tuto si kliknite na tento text, dáte CTRL-C a CTRL-V. Už tu máte náhle dva texty. A teraz tento prvý, čo ste si skopírovali, akože tento, dáte mi v rúbku 35 napríklad. A už si môžete všimnúť, že je to také trochu čudnejšie. Ďalej idete do caps. Teda, ešte si prekliknete na ten úplne prvý text, ten hlavný, a nastavíte si toto také ako kebyže zahnuté, aby to bolo. A ďalej teda sa vrátime do toho nakopírovaného. Tuto si dáme, nie, ešte keď sám do toho prvého a to dáme. A teraz do tohto čakaj, moment, ja som sa stačil. No. Teraz budeme si chvíľučku feliť. V tom prvom texte toto. V tom nakopírovanom dobre, nejako sa mi to teda podarilo. Tu musí byť non a filtered caps, sa mi to vyzerá. A teraz keď si všimnete, tak je to také hrbolaté. A teraz ten nakopírovaný text takto posunieme. A keď sa teraz pozornejšie pozriete, tak toto dlhé, to je ten úplne ten základný text s tou šírkou 70. A toto menšie, to je ten, čo mi skopírovali, s tou 35. A tým pádom nám vyšlo takéto nejaké čudo. A teraz, ako sem dáme nejakú farbu, takže tutok, máte takúto nejakú ževištu a kliknete tam takto dvojklikom dvakrát. Tak nič. Ja, tak. A tento prvý materiál si nejako upravíme. Takže dáme si a použijem tú zelenú. A tuto ešte dáme takú zelenú nejakú. Hop. A vyjde nám, to je také, že si zatiaľ nábok tu poviem. Potom to je odrazové, dáme nejaký takto odraz. Máme hotové prvú časť.
Teraz urobíme druhú časť, tam dáme zase nejakú farbičku, tam môžeme dať takúto inak, modrú, alebo, no, neviem, modrú, dáme zasa svetlosť, tu môžeme dať takúto modrejšiu, bingo, a ešte dáme tú odrazivosť. Tak, a ešte si môžeme jedno vytvoriť na podlahu, takže dáme si zase niečo také, svetlo nie, alebo hej, dáme trošku svetelné, dáme takto. No, čo tu dáme skôr takú tmavšiu, ja neviem, to nejako. A aby to svietilo trošku. Tady tiež nejakú takú farbu skúsime vystihnúť. Hop. A vyjde nám taká tmavá, slabo svetlovaná farba. Dobre. Takže teraz máme taký menší základ. Teraz zase dám tú šlipočku a musíme to držať a sa nám otvorí takáto nejaká čudná, alebo ja neviem, ako to nazvem. A dáme si floor. To je podlaha. A v tej podlahe tutok si nastavíme, ja neviem, poviem 8888, 8888 a tak. Tak a tým pádom nám vznikla dlhá, mega dlhá podlaha a ideme dávať tie odsteny. Pokud by ste si chceli pozrieť, ako vám to vyzeralo, takže napríklad dáme na podlahu, keď budete chcieť hýbať s tým textom, tak tuto si musíte dať pozor, blok, musíte mať takto označený. Až potom ste môžete dvíhať, lebo by ste dvihli iba jednu časť. Tak, ideme ďalej. Tak sa otočíme, ideme k trochu tomu. A tuto zelenú dáme na toto predné. A toto dáme sem. Tak. A môže to vyzerať, kokso to vyzerá ešte hezkejšie, ako mám v intre. A teraz môžeme si kliknúť na totok a to nám vyrenduje ten obrázok. To je hezký. To je krajšie, ako mám v intre. Wow. Takže takto to nejako môže vyzerať, ale môžeme si spraviť takú vec, že napríklad tuto by nám stále to privietlo a to ria by nám zase mohlo spadnúť. To sa dá tiež ľahko spraviť, takže najprv budeme to musieť vyriešiť ťažšie. No nič tak, ako dá sa to spraviť, ale neviem, či to chcete vidieť, ale tak zatiaľ spravíme tento tutoriál. Takže najprv si tady zase, takže takto si nejako zaberete tú časť a ak tu to vidíte, tu je také svetlejšie, tu také tmavšie. To svetlejšie znázorňuje to, ktoré bude vidieť. Ale ešte predtým si zbehneme sem, tu máme render settings. Dáme si output, veľkosť 1028 na 720, aj keď tu nebude až tak moc vyzerať. 720, tak. OK. To sa potom natíme. Tak. Hop. A teďka si dáme zase fotok a dáme kameru. Tu sa nám vytvorila kamera a teraz keď sa pohneme, tak vidíte, takže taká, že kamera, no také čudo. A pokud by ste chceli nejako s tou kamerou hýbať, tak to si kliknete na takúto bubelinku a vy ste vás ako keby že v tej kamere a vy sa potom môžete hýbať s tou kamerou. A keď sa chcete hýbať vy sami, tak dajte sem. Tak. A teďka máme takú tú jednoduchšiu časť za sebou. Teraz ako robí to, že to nám proste ako keby, že priletí ako takým nejako čudesne. Takže za prvé, označíme si tieto texty. Dáme mockup, efektor a random. A tečka, tento random si môžeme presunúť sem. A tuto v tom random označíme si takto všetky tri asi. Nekecam, len ten random.
A tuto si v jednom z toho vyberám. Vidíte? Keď je tu tutok, to nejako čudne vyzerá. Teraz to dáme normálne. A my dáme rotation. A tady, keď máme, ja neviem, poviem 600, 500 a 400, tak sa nám nejako skomolí to naše písmo. Vidíte? Nejako čudne sa nám skomolilo. A teraz začína taká moja obľúbenejšia časť. Označíme si takto teda všetky tieto tri. Vidíte? A teraz za túto červenú šipočku to posunieme za tú kameru. Uistíme sa, že či je to za tou kamerou. Áno, je to. Posunúť. A tečka ideme na tú najťažšiu časť. Pri tomto som sa dosť namordoval. Kurňa. A teraz, takže tuto vidíte, to je akože, no nejak to vysvetlím, tak, ale tuto si dáme ešte predtým 200. Tak. A začneme na ten 0. Že dáme si tento kľúčik. To je ako keby, to je proste ten základ. A teraz, aby to písmo nám tam priletelo, poviem za, neviem, povieme 120 obrázkov. A teraz spravíme toto, dáme to sem. A v tom random nastavíme všade 0. Hop, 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 hop. A tu dáme zase tento obrázok. Aha, vidíte, ja práve teraz som to pokakal, takže musíme dať späť, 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 tak. A máme tu ten začiatný bod. A teraz musíme takto s tým všetkým pohneme sem. Označíme si random, dáme 0, 0, 0. Tak. A zase označíme toto všetko a dáme tečka kľúčik. A tečka, vidíte, ako to dáme to na začiatok. A pozrieme si to. A som urobil jednu totálnu kravinu. Som zabudol na tú najdôležitejšiu vec. Takže najprv to musíme dať sem, označiť si ten random, dodať na začiatok a držať CTRL a tieto tri veci si takto označiť. Až teraz môžeme hýbať s týmto. Ja som na to úplne zabudol. Označíme si ani len tých 120 frameov. Si to posunieme sem. Teďka dáme random. Dáme 0, 0, 0. A zase označíme tieto tri vecičky. Tak. A pokud to vyjde, tak by to malo fungovať tak, ako si myslím. No ja som to zase posral. Tak to ešte urobíme takto. Zase pôjdeme sem. Ne, sem sa niečo posuň. A spravíme, označíme si tento text. A na jednom spravíme zase tento kľúčový bod. Posunieme sa, ja neviem, takto na 60. A tie dva texty posunieme takto do stredu a spravíme ďalší bod. A ak sa mi to tak, ako myslím, tak by to malo takto vzať. Tak. No ja som, a tečka, ako sa teda dostane naše písmo sem, môžeme s tým začať manipulovať. Musíme mať označené a napríklad takto sa dáme a dvihneme to hore, posunieme to sem, dáme takto, až teraz, pardon, do hora, do boka, kľúčik. Posunieme takto na 110, posunieme sa zasa, pôjdeme do dola, dopredu a do boku. A dáme zasa kľúčik. A teďka pauza, lebo
som trochu bože, to je jedno, takže pozri. OK, takže som zpátky. Kde sme to skončili, jasnečka už neviem asi, pri tomto skladaní. Tak. Keď sa pozrieme, tak by to malo vyzerať nejako z pohľadu kamery. Malo vyzerať nejako tak. No, ja vám poviem, že ja som zložil tutoriály na tutoriál, som zložil lepšiu vec ako v normálnom videi. Ale tak ja sa snažím. Takže, keď máme takto urobené toto, tak nesmiete zabudnúť mať to v pohľade tej kamery. A ideme na to. Dáte si zastavok a idete. Generál, to asi nič, output. Takže nastavite si HB. No, to sa dá takto. Nastavíme tok. Teraz sa nám niečo zmenilo tady na pozadí. Dobre. A tuto od po koľko, takže od 0 po máme tam po 200. Tak. Pardon. A tuto si teda dáme pracovná plocha. Ups. Takže pracovná plocha a napíšeme si, ja neviem, tutoriál. Tak. Uložiť. Tu si nastavíme AVI. A ďalej už nebudete asi nič riešiť. Takže dáte klikík a môže sa začať rendering. Takže dáte toto a začne sa renderovať vaše videjko. A keďže tento rendering trvá asi u mňa bude minútu, možno viacej, takže zatiaľ čus. OK? Tak už to bolo hotové, už sme na 196, 197, 8. Ako ono to šlo rýchlejšie, ako začnete akože nahrávať, tak už je to spomalené. A keď vám to ako kebyže dovrší tým 200, alebo koľko si tam dáte. No, takže za prvé, pokazujeme to v tom, že je to moc veľké. Takže teda, keď sa vám toto skončí, tak to môžete zavrieť. A pokazujeme to v tom, keď sa pozrieme asi na koniec, tak je to vidíte za. Takže dosť veľa sme nechali, bohužiaľ. Ale tu sa dá v pohode praviť, to proste si dáte kamerku, tak si to oddialite. Zasa musíte, no to pôjde. Takže to by šlo, tak to dá akože znova proste. A znova dá to renderovať. Ale tak teda sa to už nechce. A teraz vám ukážem, ako to bude vyzerať. Takže tuto mám tie moje dve intra, ale teda toto je to naše. Otvoríte. A takto by nejako to malo vyzerať. Neviem, to špatné, má to asi 6 sekúnd. A teraz, ako dať tam hudbu, tak nejako. Takže, otvorite si Camtasiu, input media. A nájdete si to videjko, ktoré ste vy si vyrobili. Takže u mňa to bude toto. Zasa ako je to dosť veľké, ale keď to zrenderujete v Camtasia, tak to je v pohode. Nedám som tú hudbu, ktorú mám tam, lebo keby som možno s touto narábal, tak by som možno dostal autorské práva, ale to je dobrá hudba. Takže senka si dáme to videjko, má to len 6 sekúnd, není to aj extra dlhé. Koľko tam je odtok? No. Tak, a dáme senka hudbičku. To audio stíšim, aby ste počuli mňa. A že koľko sa teda otekneme. Do začiatok otekneme. A zbytok tiež pôjde fuč. Šup. Tyjo, to je dlhé. Tak poďme. Tak, super.
A tak to nejako bude vyzdávať. Tak a ideme Production and Share tu. A dáme do HDčka, next, dáme názov, to je jedno, a dokončiť. Bude sa to chvíľčičku renderovať, vidíte, tak to by sme mohli aj možno aj počkať na videu. Ty kokos, ten vkus sa zapína a vypína to Battlefield, ja som z neho viete čo. Takže počakáme. Čo bolo? Tu niekto u vás, asi vonku, na dvore, tak zvriesko, že ja sa bojím. Čo bolo? Tak, to bolo? Ja sa úplne bojím, kokso. Tu niekto proste zisku, že neviem, či to bolo pod nami alebo vonku. Fú, ja sa bojím. Dobre, takže to bolo. A takto nám vyzerá to videjko, má to zo pár kilových bajtíkov. Tak to vyzerá to základné videjko, teda tak to bude vyzerať. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že vám to pomôže si vytvoriť nejaké intra alebo nejaké naše čo iné, keby ste chceli pomôcť ešte nejakým inakším takýmto tutoriálom. Tak nezabudnite napísať do komentára a tak. No keby si potrebujete s niečím pomôcť, zase nezabudnite napísať, ja vám veľmi rád pomôžem. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu.